Moje meno je Milan, Landrik Tomáš Peter Norbert a ešte by som vás chcel ukázať, ako to funguje tento môj modem, ktorý som už ukazoval v RTTY FSK prevádzke v programe MMTTY verzia 1.68a. Čiže keď to tam máme všetko nastavované, ešte raz si to skontrolujeme. Prejdeme do Option, potom ideme na Sound MMTTY, tam si klikneme, otvorí sa nám okienko Setup. Tu do toho klikneme na TX, tam si vyberieme z tých možných PTT, FSK portov tú poslednú, čiže externé FSK, áno. Potom si klikneme na Maria Johan Svetopluk Cyril, tam si vyberieme TX port, môžeme Sound plus COM, ale my si vyberieme COM, TX, FSK a USB port. Tam sa mi otvorí políčko, kde je USB port option. Vybereme si z tých možností C. Toto potvrdíme. Aj toto potvrdíme. Ten COM, TX, FSK, USB port, ako ten virtuálny port, potvrdíme OK. A ešte tu si na spodnej líšte nájdeme, otvoríme externý FSK. Tu je externý FSK, tuto si nastavíme ten virtuálny port, čiže COM15. A pre FSK output je možnosť výberu ako TX data, zaklikneme a pri PTT output, nakoľko PTT je dané RTS, tak si vyberieme RTS, odfajkneme, dáme OK a v podstate tá konfigurácia mala byť hotová. Čiže ideme sa pozrieť na modem. Áno, ten má signalizáciu červenou ledkou FSK, žltou PTT a CV signalizuje zelená ledka, čiže my si dáme výzvu, dajme tomu CQ v tom MMTTY programe. Zasvietí sa PTT, ako zopne mám a vidíme, že ako funguje FSK, čiže rytme FSK modulácie. Potom, keď to príslušný transceiver má pre RTTY FSK, tak to takto potom funguje. To je nastavenie FSK v programe MMTTY. 7 niekedy opäť do počutia, dovidenia.